vážení spoluobčania, milé dámy, vážení páni. Skončil sa rok 2018, rok, ktorý bol rokom volebným a hlavne pracovným. Dôležitým bodom roku 2018 boli komunálne voľby, kde si občania zvolili starostu a poslanecký zbor. Teší ma, že moje víťazstvo na poste starostu bolo akýmsi ohodnotením práce, ktorú som počas 8 rokov pre obec odviedol. Verím, že napriek turbulentnému úvodu nového poslaneckého zboru všetci ukážu, že cieľ je len jeden, a to potiahnuť obec dopredu a nie sa hašteriť a vymýšľať si nesmysly o nehospodárnom nakladaní s finančnými prostriedkami obce a podobne. Ohodnotením našej finančnej kondície je cez www.hospodareniobci.sk, kde finančné zdravie obce je ohodnotené na 5,5 z možných 6 bodov, teda výborné finančné zdravie. Hospodárenie obcí je monitorované aj cez banky a napríklad Slovenská sporiteľna nám ponúka ihneď možnosť čerpania úveru v sume 650 000 eur, a to len preto, že sme vo veľmi dobrej finančnej kondícii a naša obec je spoľahlivým finančným partnerom s výborným ratingom. Spomínam to len preto, aby sa nešírili dezinformácie medzi občanmi, aby bol predostretý skutočný stav hospodárenia obce. Minulý rok sme ukončili dlho pripravovanú rekonštrukciu kultúrneho domu, ktorý bol slávnostne odovzdaný občanom spolu s monografiou obce Špačince. Náš kultúrny dom je občanmi obce, ale aj okolia veľmi pozitívne hodnotený, a to je podsta za dlhodobo vedenú prácu počas jeho rekonštrukcie. Ako som spomenul, taktiež sme dlhodobo pracovali na monografii o našej obci, kde na jej obsahu sa podielalo mnoho občanov a organizácií. Počas otvorenia kultúrneho domu sme ju slávnostne uviedli do života spolu s našim pánom farárom Ľubošom Hašanom, za čo mu patrí taktiež vďaka. Okrem veľmi náročnej rekonštrukcie kultúrneho domu sme v priebehu roka urobili nadstavbu materskej škôlky v hodnote 500 000 eur, čo bolo veľmi náročné aj z časového hľadiska. Avšak mali sme možnosť improvizácie a počas nadstavby sme prevádzku materskej školy presunuli do základnej školy, a aj za výdatnej pomoci personálu a pána riaditeľa sme toto náročné obdobie zvládli. V závere roka sme po dlhej kontrole obstarávacieho procesu dostali do obce kompostéry, ktoré budú v priebehu začiatku roku 2019 postupne odovzdávané do domácnosti. Boli sme úspešní v projekte na výsadbu zelené v obci, kde v súčasnosti prebieha kontrola celého obstarávacieho procesu a po jeho odsúhlasení kontrolnými orgánmi ministerstva by sme chceli v jarných mesiacoch túto výsadbu zrealizovať. Koncom roka sme zrealizovali prvú etapu protipovodňových opatrení na ulici Hospodárska a pod Kaštieľom, na čo by mala nadviazať ešte jedna etapa, aby bola protipovodňovka kompletná. Taktiež sme boli úspešní v žiadosti o elektromobil, ktorý bude dodaný do obce v mesiaci február. Počas roka bolo veľmi veľa kultúrnych podujatí, no za vyzdvihnutie stojí akcia Špačinský kotlík. Táto veľmi úspešná akcia so silným sociálnym podtónom priniesla výťažok pre základnú školu s materskou školou v sume 5189 eur. Pripomenuli sme si zároveň oslávili 40. výročie vzniku dedinskej folklórnej skupiny Špačinčanka, kde prišiel zablahoželať nášmu oslávencovi aj novozvolený župan Jozef Biskupič. V roku 2018 sme si 11.11. o 11. hodine a 11. minúte pripomenuli sté výročie ukončenia prvej svetovej vojny a zároveň sté výročie vzniku Československa, kde Slováci boli ako národ hrdí na to, že sa vymanili spod maďarskej nadvlády. Spomenul som pár akcií, ktoré hýbali rokom 2018. Okrem toho, mnoho organizácií pracovalo v prospech občanov obce, ako napríklad občianske združenie FAIN s bohatou činnosťou, hasiči práca s mládežou a tradičným memoriálom, všetky športové kluby, ktoré reprezentovali našu obec na regionálnej, ale aj celoslovenskej úrovni, a to klub frisbee. Musím s radosťou skonštatovať, že opäť sme zorganizovali pri príležitosti Dňa zeme čistenie chotára. Zúčastnili sa na nej viaceré organizácie obce a samozrejme aj individuálne občania. Avšak treba aj s iróniou skonštatovať, že keby nebolo tých, ktorí nám ten náš chotár zasypú odpadkami, tak potom by nebolo treba urobiť čistenie. Vážení tiež spoluobčania, ktorí si nevážite prácu týchto brigádnikov, vyzývam vás, aby ste využívali zberný dvor a neporiadok z vášho vyčisteného dvora odvážali tam.
Čo pripravujeme v roku 2019? V roku 2019 pripravujeme druhú etapu protipovodňovky na ulici Hospodárska, ktorá bude nadväzovať na prvú etapu. Pripravujeme dokončenie kultúrneho domu Hovorovo peklo, ktoré bude slúžiť po dokončení ako priestor na spoločenské a rodinné oslavy. Pripravujeme výmenu vnútroareálovej kanalizácie v škole v sume 60 000, kde máme takmer havarijný stav. Chceme sa uchádzať o grant rozšírenie zdravotného strediska s kompletnou rekonštrukciou všetkých sietí, to znamená voda, kanalizácia, kúrenie, zateplenie strechy a samozrejme rozšírenie o všeobecného lekára a gynekológa. Predpokladaná akcia v sume okolo 1 milióna eur. Pripravuje sa spustenie výstavby dlho očakávaného, no niektorými aj zatracovaného domu sociálnych služieb. V priebehu roka sa budeme snažiť úspešne uchádzať o ďalšie výzvy v rámci operačných programov, ktoré budú prospešné pre obec. Priestor na realizáciu tu je, ale ten priestor musí byť pre všetkých rovnaký. Musíme potiahnuť spolu. Všetko ostatné, čo radšej ani nespomenie, musí ísť bokom. Prosím, nevytlkajme sa na nevraživosti a rôznych nezmyselných debatách. Využíme tieto 4 roky a snažme sa robiť každý v rámci svojich schopností a podotýkam aj možností, ktoré nie všetci máme, i keď sa na ne hráme. V závere mi dovolte poďakovať sa za spoluprácu všetkým občanom a organizáciám, ktorí sa akýmkoľvek dielom a možnosťami pričinili o rozvoj našej obce, za pochopenie, trpezlivosť, podporu a dobrú vôľu. Osobitne sa chcem poďakovať základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Špačince, ktorí vždy a s ochotou pomohli brigádnicky a organizačne na všetkých akciách poriadaných obcov. Chcem sa poďakovať poslancom z rokov 2014 až 2018, ktorí urobili pre obec kus dobrej práce. V závere by som vám chcel popriať, aby vykročenie do roku 2019 bolo tým správnym vykročením. Aby sme si neprijali len materiálne statky, ale aby sme si prijali, nech nás nikto neopustí, nech sme zdraví, šťastní a hlavne spokojní.